Otec mal Veru veľký rešpekt pred svojimi synmi a Veru nemal jedného, ale dokonca 3 synov. Tak, teraz pripravte sa, prichádza prvý syn, najstarší a najväčší silák zo všetkých. Ejha, pozrime ho. A povzbudzujte ho poriadne! Ale aj najväčší silák sa niekedy sekne, keď motýl na činku sadne. Nož, ale jeho práve preto nikto ináč ako Balibuk nevolal. Dobre, tak ale teraz publiko, pripravte sa, príde druhý najstarší syn. A privítajte ho potleskom! To je on! Najväčší krásavec z Kotári! Ale to som ja? Aj. No a nikto ináč ho ako Krasomilo nevolal. No dobre, lenže teraz príde najmladší syn tejto rodiny, tohto otca. A to je on, Popolár! Popolár, mimochodom roková miestna hviezda. Ja som Popolár, aj keď ma poznáte, pred svetom skrývam tvár. Líca trochu od popola, nie je to však moja smola. Každý myslí, že som na nič, na peci sedím. Ide sa raz doba taká, že z popola sa postavím. Verte tomu, či neverte, raz sa to snad stane, že Popolár zapúľaný, princez mu dostane. Však na to príde ešte času dosť, ak si zatiaľ ľahnem trochu pre radosť. Veru, Popolár v kuse iba za pecou by sedel a stále iba spal? No, čo s ním spravíme, páni? Stávať a cvičiť! Čo chce môže cvičiť s ním? Výborne, no ale Popolár, Veru, aj si zacvičil, ale zase len zalahol a zaspal, no. Čo už sa dá robiť s týmto chalaniskom? Možno sa raz niečo z neho vykluje, ale vedzte, tento otec mal okrem 3 synov ešte pole, na ktorom rástlo obilie. Lenže každú noc im to pole niekto alebo niečo zničilo. Celé to ušlapalo. Joj, no práve preto otec poslal svojich synov strážiť toto pole. Prečo? Na svoje stráži. Každú noc nám niekto zničí naše krásne obilie. To už necháme, poďme si vážiť na pole. Už sem viacej vyskočí nepozvaný host. Uverte mi, ľudia, už je toho dosť. Na Balibu nasmieši každého nepremôžem. Ja Popolár zapúlený, strážny oheň zapáli. A tak slavne spolu zdrasne, od radosti si pospím. Tak chalani došli na pole, ale popri strážení si vymysleli aj takú drobnú aktivitku. Bratia moji, zahrajme si karty. Nech nám chvíľa ujde. Ľudia, sa nerozdávať. A tak chalani hrali karty, raz vyhrával jeden, raz vyhrával druhý. Inokedy vyhrával tretí, no ale kto to mohol tušiť? Miesto stráženia, keď karty hrajú o polnoci, snáď aj zaspali. Chalani, ale nemôžete vy teraz spať, veď teraz kurník, čo ma teraz treba strážiť?
Veď o chvíľu možno príde obluda. A mne sa zdá, že ja už aj počujem. Ja. Obluda! Obluda, veru. Šliapala po poli, chodila hore dolu. Všetci traja chalani spali. Čo je? Nemôžete teraz spať. Jedine Popolvár sa na vyčínanie obludy zobudí. Čo si dobro, alebo zlo? Napätie sa dá krájať v tomto momente. Zimomriavky vystupujú na ruky aj chrbát, aj nohy. Tak Popolvár obludu chytil a možno aj skrotil. No dobre. Áno, tlieskate tomuto odvážnemu výkonu. Lenže vedzte, ráno nikomu nič nepovedal. No ale obilie bolo ešte viac ušlapané ako kedykoľvek dovtedy. Otec veru nebol nadšený a preto svojich synov poslal strážiť pole aj druhú noc. Nie. Tak poď do pole. Dobre, no poď. Nájdeme sem kafe. Nech sa páči tak. A čo máme robiť? Zase sa aspoň nehrajú. A čo iné sa robí, prosím? Myslím, že karty sa hrajú na poli. Nie. Čo? Karty alebo spať, nie? Hej, nám sa... Nie. My sme tak strážili to pole, až sme zaspali tam. Nevidím, že to pole je veľmi. Sa stráži a nehrajú sa zase aj sa. Ale však aj pri strážení sa, teda pri strážení sa môžu hrať karty. Ježišne! To pole už... Dobre. Je viac ušlapané. Poďte svojho pole? Áno, otec. A strážte to pole! Každú noc nám niekto zničí naše krásne robily. Takto to už necháme. Že možno okrem stráženia budú mať aj inú aktivitu. Bratia moji, zatancujme si, aby nám rýchlejšie čas ubehol. Dobre. Pri tancovaní, ale tak sa pri tom tancovaní unavili, že zaspali aj druhú noc. Veru, ako tak spia, nič nevedia o svete okolo, netušia, že aj túto noc na pole príde obluda. Ja teda si myslím, že príde. Ona to asi tak zvykne a zase je tu! Jaj! Pomoc! Zachráň ma! Keby sa niekto bal, prosím vás, skúste to vydržať. Podľa mňa im niekto o chvíľu uloví. Ale všetci traja chalani spia zase, chrabrí junáci. Siláčisko spí, Krasomil spí. Ale jediný Popolvár sa na vyčínanie obludy zobudil. Čo si dobro, alebo zlo? Krv tuhne v žilách. Zimomriavky naskakujú. Popolvár chcela piť obludu. Nedarí sa mu. Držme mu palce, nech mu to vyjde, aby štrotil.
Tak mu to vyšlo, môžeme mu aj zatleskať. Popolár teda oblohu skročil a ráno nikomu nič nepovedal. Ani otcovi, ani svojim bratom. Ale pole bolo ešte viac ušľapané ako kedykoľvek doteraz. Otec znova nebol nadšený, no však svojim synom aj pekných pár slov povedal. Super, stráženie! Áno, otec. Za svoje poslepané. Tak ale my sme to určite neboli. A kto to bol? Ty si to bol. No, čo teda spravíme? Budeme strážiť to pole zase, chalani? Poďme! Áno, otec. Každý z niekto zničí naše krásne hodiny, za to už necháme, poďme strážiť na pole. Diváko, nech sa páči, usaďte sa. Sledujete druhú časť predstavenia Popolár. Chvíľu vám dáme pauzu. To sa nestáva často, keď diváci zatlieskajú divákom. No, ale vedzte, traja bratia Popolár, Krasomil aj Valibuk strážili pole. Ani myš by neprešla. Nikoho sem nepustia, no lenže... Áno, strážia. Snažia sa, no lenže... Aj tak, prišla noc a oni zase zaspali. Oj, chalani, toto sa robí. Miesto stráženia zaspať. Čo keď príde zase príšera a podupe vaše pole? Možno už aj prichádza. Už je tu! Už ju vidím! Jaj! Príšera! Dajte si pozor, prosím vás, neviem, či je zaočkovaná proti besnote, parvovíróze a iným pliagam. Všetci traja chalani spia? Ako zabití, no. Ale vedzte, že jedine Popolár sa na zobúdzanie beštie zobudil. Čo si dobro alebo zlo? Všetci držme palce, nech to vyjde, nech ju ulapí, nech ju dostane. Nuž, aj tretiu noc Popolár ulapil beštiu. Lenže ani tretiu noc nikomu nič nepovedal. Spokojne si odišiel domov a zase si vypočul možno od oca niečo milé, príjemné o tom, ako zase pošľapalo pole a nič nestrážili. No, chalani, čo budete robiť teda?